Ježišmária, to sa pičnem na zem! Čo je? Prasatie, prasa, boha! Kláňame sa ti, Kriste. Tyž najebaný, že? S tým rypákom skurveným jebákovým. Jak to viem dobre čítať? Pakaja, kama, faka. Ja sa nebdiklad... Ja sa nebdiklad... Normálne som krš dostal do nohy, ty kokot, zas. Tak ho najebal, on je kokot. Zakerák, pojebaný. Toto nemôžeš robiť. Ježišmária. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Skurvené prasa. Čo je, ty kokot, kvalita? Dong! Bam! Počúvaj, priznaj sa. Mám malú cyklu úplne. Poj do piče. Rekotím ten stôl. Prisám Bože, niekto pískal, kokot. Let's go. Ja, amatér. Čo ti jebe? No tak to je otras. Prosím, nedojeb to, rest. Dobre, to bolo pekné. Ty retardovaný skurva. Kus kokota. Ticho! Slaboch pojebaný. Toto čo ako? Piče. No, máme to? Unitý hakrak. Nejako si schudol. Drž tú svoju chrápu skurvenú, lebo ty kokot! Kus kokota. Slaboch pojebaný. První sex byl stejný, ako je moje první jízda na kole, tata byl vzadu. Je to pravda. Ukáž mi cikulu. Ty kokot skurvený, no tak ja sa tak mrsknem s tebou, že ideš do piče, ti hovorím. Toto čo ako? Piče. Rest, nebuď kokot. To čo je, ty kokot? Terminátor, ty kokot. Veď ti to sluší. Jeblá kokotina zasraná. Prečo si taký slepý kokot? Tak ma za to odsudzujte. Kam ideš, ty kokot? Ja som mačkol delete. Čo mám teraz spraviť? Dong! Bam! Čo sa stane, ak nezastaviteľná sila narazí do nehybného telesa? Ale ako? Vznikne zvukovo-svetelná anomália, ktorá je čierna, potom sa otočí o 90 stupňov, zrazu je biela. Kde si najbaný? Jebla kokotská, hnusná, skurvená, špinavá. Ha! Teraz je to dobré? Tak to ti ako jebe. Nie. Ešte doľava alebo hore? Idem jak skurvený stroj. Mašina. The machine. Čo ti jebe? Nice. Chápeš? Kokot. Choď do piče tú pesničku pojebanú, skurvenú, lacnú, prijebanú pesničku, ty kokot. Ticho, ty kokot! Drž piče, ja som počuť nič. Poďme do piče. To čo robí? Chaos, stres, panika, rozumieš? Skurvené prasa. Kus kokota. Nie, to je zle, normálne kúkať. Nie! Ja som tak skurvisinsky dopočený. Aha. Bože môj, nech sa postaví kokot. Nešla mi šípka! Počkaj, ešte raz. Tak si odpoviem glavesnicu, dám si inú glavesnicu. Jak je to reset? Presne jak vyzerá ten albínsky žid. Hneď som tu. Ja budem tu húkať ako kokot. Akože robí si piču. Aha, stojím! Čo ti jebe? Rest, nebuď kokot. Jebe ti! Ale pomoc!
Ujni do piče. Je tá tu lamorka, ja ju exnem, ty kolo, ešte raz sa to stane. Čiapku si kde nechal. Ja vás kurvo poprosím jedného Big Maca zo slaninku, ja pierdolę. Šipec to, pretože mne škrkancuje mi v břišku, ja pierdolę. Čaute, moje jeble meno je Rez ľudia. A dívaj sa. Si pravím vajíčka so slaninou, vieš? Rest dostal sú, lebo je hustý, jebni pivo a nebuď pustý. Nie je na piči, nie je zle, vítaj v rodine perverznej. 7 guliek, 7 fragov, 14 rokov CS, kurva on je top, jebem na to.